Minule sme postavili len absolútny skelet našej školy. Ale ja verím, že v tomto dieli otvoríme aj školský rok. Vítajte, milí diváci, u ďalšieho dielu z tejto vynikajúcej hry. No, čo to tu máme? Máme zatiaľ iba 4 triedy, no a mali by sme najať, myslím, že 6 učiteľov. Ak sa nemýlim, tu máme Toto, Higher Teachers, no a tu máme, že musíme najať 6 učiteľov, pozrite na to. No a dostaneme za to 25 000, ale keď sa pozriete na učiteľov, tak oni berú neskutočné peniaze. Takže poďme sa na to pozrieť, že koho kam najmeme. Myslím, že sa nám to oplatí iba vtedy, keď najmeme 6 horších učiteľov. Tento je nesmierne dobrý v histórii, ale celkom drahý. Takže musíme nájsť niekoho, kto bude slušný. Napríklad tento je veľmi dobrý v matematike. To by mohol byť náš učiteľ matematiky napríklad. Poďme spoločne sa pozrieť. A to stojí 7 000 a volá, čo tu má, že very striktná. Je veľmi striktná na tých svojich žiakov. Tento je dobrý aj v matematike, aj v jazykoch. Tento je dobrý v art, učení artových vecí. Tento má celkom dobré základy. Oh my god, tento je na science úplne super. No, neviem, či si chceme dovoliť nejakého jedného drahšieho učiteľa, pretože 25 000, ak si to správne počítam, 6 x 3 500 je koľko? Tu je 21 000 asi? Ja neviem teraz presne, kámo. Nevadí, poďme sa teda pozrieť, že koho si najmeme. Takže začneme jazykmi. Počkaj, začneme podľa mňa týmto, že tohto si najmeme na učenie matematiky. Máme tu niekoho lepšieho? Ja viem, že toto je akože také zdlhavejšie, milí diváci, ale takéto hry sa proste nedajú hrať, že rýchlo to tu naklikaj, aby sme videli, čo sa tu deje. Proste treba si to premyslieť, to sú hry, kde sa premýšľa. To znamená, že podľa môjho skromného názoru, tento bude veľmi dobrý na učenie matematiky, takže si ho najmeme. Šup. Máme jeden učiteľa matematiky a teraz sa poďme spoločne pozrieť na učiteľa jazykov. Ja by som potreboval niekoho, kto je fakt dosť dobrý v jazykoch a nemusí byť dobrý ani v ničom inom. Tento je demanding. To neviem, či je dobrá vlastnosť. Tento teoreticky zvládne učiť všeličo. Tento zvládne učiť absolútne skoro všetko. Neviem, či ich potom môžeme nejako presúť. Tento je dobrý na language 33. Bereme Lawrence Taylora. Neviem, či znamená toto, že akože vyštudoval niečo. OK, čiže máme dvoch vynikajúcich učiteľov, podľa mňa. Celkom to ujde. Dobre, poďme sa spoločne pozrieť na science. Počkaj, tu máme nejakého nováčika. Ten nemá moc dobrú science. Neviem, čo toto znamená. Ten dával nejakú energiu počas triedy. My potrebujeme nejakého dobrého učiteľa na science. To by bolo možno, že zoberme túto. Počkaj, nie, science má nízku. Kde to pozerám, milí diváci? Táto by bola proste super na matematiku. 28 science, 32 art. No tak to moment. Poďme zoberieme túto na art. Má 32, to je slušné. Pardon, to je... Čo je to? Dobrého som zobral. Teraz neviem, kámo. Áno, dobrého som zobral. Dobre, chceme ešte science niekoho, kto by bol akože aspoň približne dobrý. 28 science. To je celkom nič moc. Ešte, kamoška, možno zainvestujem do tejto. Táto je veľmi vtipná. A budeme mať veľmi dobré učiteľa na science. Ja viem, že to preplatíme trocha. Akože je to hodne riskantné, lebo potom nám budú možno chýbať peniaze na iné veci. Ale proste budeme mať jedného dobrého učiteľa aspoň. A ostatní budú akože absolútne nič moc. Ale chápeš ma. Tento vie celkom dobre učiť históriu. Bere 3600, nemá veľký plat. Má 34 históriu, bereme ho. No a PE je vlastne asi... To je asi telocvik, kámo. Tento je celkom dobrý v telocviku, 28. My potrebujeme takého, čo nebude stať veľa. 34, to je slušné. Čiže teraz by sme mali zobrať ten grant a mali by sme byť akože safe. Dúfam, že to neznamená, že... Áno, mali by sme byť safe. Tak, wow, koľko ďalších grantov sa nám otvorilo. Ale to znamená, že by sme už mohli začať aj školský rok, kámo. Už máme učiteľov na všetky predmety, ktoré sa dajú. Nemáme telocvičňu, kde budú vlastne cvičiť tí žiaci a dávne v triedach. Začneme školský rok, alebo ešte ideme niečo stavať, milí diváci? Čo si vy myslíte? Ja by som povedal, že... Cleanliness is next to godliness. Čo to znamená? Research school cleaning, highly janitor, place trash can. OK, čiže na to musíme spraviť nejaký research. A research je vlastne upratovanie.
A upratovanie kde? School cleaning stojí 2000. Ja si myslím, že to teoreticky oplatí, ale koľko tých janitorov musíme mať? Ale až troch. Ty budú určite brať vysoký plat. No man in is an island. Čo to znamená? Research social skills. Build common area. Toto by sme možno chceli. Zaujímavé. Kde ten social skills je? Ja to tu nevidím, kámo. Možno som zle na tom. Research social skills. Možno to je až nejaký druhá vec v strome. To by som mi až tak... kámo, to je tu. Vieš, ja to asi zoberiem, lebo common area to znie dobre. Potom tu máme ešte snack time. To znamená, že place vending machine 4-krát. To vôbec nie je drahé, toto splniť. Ale neviem, koľko vending machiny stoja. Kafetérie možno. Vending machine, ukáž. 301. To znamená, že to je 1200. A dostaneme 1800. To sa teoreticky akože oplatí. Nie je to niečo extrémne veľké. Akože budeme mať zatiaľ ten vending machine vonku. To si myslím, že nevyzerá moc dobre pre našu školu. Ale... Čertovem, či jak to mám povedať, kámo, je to jedno, proste budeme to mať vonku. Takže, neviem, ako sa presne dajú prenášať veci, to ma celkom hnevá. Ja by som tu potom robil takú halu, len ja sa obávam, že aby som mal dosť peňazí, chápeš? Takže, moji pracovníci, teraz kladivkami, choďte to tam zatlcť, aby sme splnili túto misiu. A medzi tým sa nám aj vyskúmava toto, social skills, lebo common area by som chcel, aby tie deti si mohli nejako oddychnúť v nejakom, ja neviem, čo tam vlastne budú robiť. Have cashflow? To čo bolo? Kamu, ja som minus 4,5 litra. Asi by som mal začať školský rok. OK, máme to hotové. Apply. A... OK, kafetéria, kitchen a cook. Čiže kebyže chceme ešte aj nejakú jedáleň. Začneme, kamo, školský rok? To sa tak... Čo je? Je to... Ja, že to bude nejaká cutscene, ono to iba proste spustilo školský rok. Sme v pluse 1100 a máme 40... Prečo máme 40 žiakov? A v každom ročníku máme 10. OK, to je priateľné, milí diváci. Ono, tu je tma? My tam potrebujeme niečo, asi nejaké svetlá. Že oni tam nevidia. Alebo možno, že nejaké okná, alebo ja neviem. Fancy floors, outdoors. Outdoors asi nie. Carpets. Ja mám zatvorené všetky karpety? To je aké možné. Social skills, zatiaľ nemáme ani v polovici. Dobrý deň, žiaci! Už tu máme prvých žiakov, milí diváci. Predpokladám, že toto bude nejaký super žiak. Brandon Gutierrez. To je super, vy si ich môžete aj premenovať. Len troška to prednatáčam, tak neviem, že či dokážem pomenovať nejakého žiaka po vás. Teoreticky, ak by vás táto séria veľmi bavilo, natočíme miliardu dielov a vtedy by sa nám to podarilo. Ak vás to veľmi nebude baviť, predpokladám nejaké 3 diely, takže v takom prípade nestínem niekoho pomenovať podľa vás, podľa divákov. Ale je to aj taká posibilita, samozrejme. Ja budem veľmi rád, keby ste sa stotožnili s niekým, ale asi nie s týmto, lebo ten má nejaký príliš červený nos a vyzerá ako keby práve. No, nechcem povedať čo. A celkom dobrý v matematike. Čiže toto je čo? To nie je matematika. A to je asi matematika. Okej. Aspoň ja si tak myslím. Kde máme našich učiteľov? Čo musíme urobiť? Možno, že musíme urobiť akože kedy sa čo učí, kámo. Lawrence Taylor, Classroom 1. Ono to je nejako už rozdelené napriek tomu, takže nemusíme asi. Tunak papkajú. Čo je to reces? To si akože oddychujú? Čo si akože idú oddychnúť? To majú asi veľkú prestávku, alebo ja neviem, ale prečo to majú hodinu? To je strašne dlho. Stratia potom pozornosť. Žiadne také nebude. Čo je to? Toto je učiteľ? Lawrence Taylor. Okay, ja čakám na ten social skills, kým bude vyskúmaný. To je pre mňa celkom dôležité. Mám 35 tisíc, to je dosť peňazí, som celkom spokojný. Kámo, normálne tu zaspievam. To čo je, jaký nával? Toto sú moji učitelia. Ja som kámo myslel, že to sú žiaci, a to sú učitelia. Teraz prišli všetci žiaci. Kámo, jak sa tam nahrnuli, sledujte to. Teraz uvidíme, že či všetko je v poriadku, čo sa týka... Čo je tento, je normálne sa mu parí hlava. Teda to je žena, pardon. Tá vyzerá veľmi nahnevaná. You can only discipline favorite students. Prečo? Bullying incident, kámo. Toto sa dá ako riešiť? On sa na to pozerá, ten učiteľ. No naša škola je teda má nízku úroveň, keď tu máme. Kámo, to je druhýkrát a to je ten istý žiak.
Doing something fun. Kámo, šikanovanie nie je vôbec vtipné. Šikanovanie je fakt veľmi zlá vec. To je moja druhá najobľúbenejšia vec. Oho, špina. No, my budeme musieť vyskúmať aj tých janitorov. Obávam sa, že naša škola je na veľmi nízkej úrovni, kámo. Máme síce jedného dobrého učiteľa, ale to je tak všetko. O to podľa mňa, ten istý sa tam bije v tejto triede, kámo. Tento je smutný. Ako to máme vyriešiť? No, ešte raz a ja si dám do favorit a dám ti disciplíne. Tak asi to neurobím. Čo je toto? Zvýši mu motiváciu. Teda čo si nesadne? On je deprimovaný z toho, čo sa to tu dialo. Aha, žiaci sa hlásia. Možno, že on odpovedá alebo niečo. OK, už si sadol. No ale toto ma veľmi trápi, táto trieda. Ja nestrpím vo svojej škole žiadne šikanovanie, kámo. No neviem, jak sa to rieši. Určite to niečo bude vo výskume. Poďme sa teraz pozrieť, pretože sme vyskúmali ten social skills. To znamená, že... Build common area. Chceli by sme common area. To by sa mi hodne páčilo. To znamená, že zóna. Špeciálne rúmky. Common area. Hlavne by to mohlo byť niekde tu. Napríklad takto. Premýšľam teraz nad tým, že možno to bude stačiť iba takto, že by to bolo taká do dĺžky izbička. To neznie zle. A vieš, ja by som si možno nechal ešte tu taký priestor, aby žiaci mohli ísť aj sem. A myslím, že common area zatiaľ bude stačiť nejaká menšia. Nemusíme to preháňať. Neviem presne, že čo tam musí byť. Stôl a stoličky. Čo sme, kámo, v anime? Alebo čo? Že to je školský klub skôr. To znie ako školský klub. To vôbec neznie ako common area. OK, čiže tu postavíme takto steny. Dáme tam jedny dvere. No, teraz vôbec neviem, prečo som dal dvere do spodu. Ako kamoško. Chcem dať dvere. Čo robíš? Čo? Si blázon? Prečo mi to nedá otočiť? Takto sem dvere. Dúfam, že som ich tam teraz dal 5. To by bolo vtipné. Myslím si, že teda taká common... Bude tá common area taká menšia. Teda. Že lebo tam stačí jeden stôl. Ja vôbec neviem, kde sú stoly. Ono tam treba stoličky a jeden stôl. Stôl. Vôbec neviem. Aha, treškeny sú tu. Počkaj, treškeny to znie dobre. Možno ich sem dáme, aspoň dva. Možno to tam pôjdu vyhodiť potom, tí žiaci, namiesto toho, aby to dali na zem. To znie dobre. Kde mám ten stôl, ale... Fan? To je... nič? Ja nevidím stôl vôbec. A okná môžu byť. Lebo okná by sme mali kúpiť, lebo zatiaľ sa asi tam... A nie stolík, tu je. To je pekne veľké, ale ten stôl. Dobre, čiže ho dáme asi tu do rohu. No a potom tam treba 4 stoličky. Počkaj, študentské stoličky alebo stoličky? To je dosť rozdiel, ale... Študentská stolička a stolička nie je to isté. My chceme chair. Určite by to nebralo tú študentskú. Raz, dva, tri... 4. Podľa mňa takto je to OK. Tá common room. Možno, že by sme tam mohli dať aj nejakú televíziu alebo niečo. Počkaj, my tam vôbec nemáme nejakú podlahu. Vieš čo, wooden floor bude dobrá, podľa mňa. Neviem, či to môže horieť, ak to môže horieť, tak to je chyba, wooden floor. Zvedaví, že ako budú naši žiaci graduatovať, teda budú mať promocie alebo niečo. Čo sa to tu deje? Oni sú všetci hladní? Nie, to asi sa niečo naučili. Dobre, nebojte sa, milí diváci, všetko zvládame podľa plánu. Common roomka sa nám už stavá. Potom by sme mohli prejsť na tých janitorov. Počkaj, my to máme vyskúmané vôbec? Money manager school cleaning. Vieš, ja si ich dám skúmať. Akože stojí to 2000, to vôbec nie je málo. A pustíme si hru ďalej. Veľmi zábavná hra. Ja mám rád takéto hry úplne. You have a rude student. To je tento? Čo ho poslal do kúta? No tak to musí vyhrešiť môj riaditeľ. To je tento, čo sa podľa mňa stále bila.
Okej, okej. To je podľa mňa ona. Dobre, common roomku máme hotovú, to znamená, že... Kamo, ja neviem, či to nie je moc nahlas. Ja nepočujem vlastné slova. Haló! Ja poviem trocha nabok, lebo chcem sa počuť. Roman is an island, čiže toto môžeme dať apply a budeme mať splnenú ďalšiu úlohu. Playing field. Kalistetný. Dobre, nebudem to vyslovovať to slovo. Akože, myslím si, že ďalšia za... Zase máme root studenta. Keď toto sme dali skúmať a ďalšia základná vecička by mala byť cafeteria kitchen, aby tie deti mohli chodiť sa najesť. No otázka znie, že či na to budeme nejakým spôsobom zarábať, pretože aby som potreboval zarobiť veľa peňazí. My tu máme mačku! To je náš maskot! Junka! Sa môže volať? Mačka? Profesionálny názov pre mačku, kámo? Čiže ono to není dobre vidieť. Kaž? Lionka, dobre sa to volá. Oni sa tu celkom dobre učia, tí žiaci. By ma zaujímalo, či naši žiaci teraz budú mať... ako keby najlepšie, že sa budú učiť od toho... že budú mať najlepšie schopnosti v tom, čo máme toho najlepšieho učiteľa. To je asi tento. Čo učí science. Ten by mal úplne, že... Prečo sú tu dvaja? Kam on tu... Tento druhý učiteľ tu oddychuje. My asi nemáme žiadnu miestnosť, kde by mohli učiteľia oddychovať možno. Otázka znie, či táto common room je pre oddychovanie učiteľov alebo pre žiakov. Zdá sa, že je možno pre učiteľov. Aha, ona sa zalúbila. Kámo. Crushing on my true love. Oni zase sa tu bijú. To je neskutočné. Jo, tvoji študenti sú nešťastní. Jasné, keď všetci sa nasačkovali do tej common room a je ich tam 6000, tak jasné, že sú nešťastní. To by mal niekto povedať, že to takto dopadne. Podľa mňa im tú common room potom troška zväčšíme. No, tak kto to čakal zase, chápeš? To je... Pozrieť na to hra je plná prekvapení. Special rooms? Ja by som chcel kantínu. Prečo to? Nutrition, kafetériu a kitchen. Okay, čiže... 11x11 má byť toto, kafetéria. Oni to máš suggested, to je super. Čiže toto spravíme 11x11. Kafetériu, ukáž. No ale to potom by bolo lepšie tu, popravde. 11x11. No ja by som to spravil teda ešte jedno dlhšie. Nesmieme zabúdať na cest na toto. No a to nie je dobrý nápad. Lebo ja túto common roomku... To čo, oni sa tu všetci zalúbení? Čo to je? Nejaká boskávacia roomka, kámo? Čo, oni sa normálne všetci medzi sebou zalúbili, videl si to? To je neskutočné. Zvoní, milí diváci, rýchlo do školy! Ja tú common roomku budem musieť asi rozšíriť, tak nie je dobrý nápad tú kafetériu stavať hneď vedľa. To je pravda. Vieš čo, rozšírime to možno aj hneď teraz, aby sme to mali vybavené. Pretože teraz sa žiaci učia, zdá sa, že to absolútne nám nestačí pre toľko žiakov, koľko máme. Akože môžeme potom postaviť aj druhú, to nič nehovorím. Common room. My som to zväčšil minimálne o 2 tajtly. Takto. To znamená, že budeme musieť spraviť to, že zoberieme build. Zoberieme... All, predlžíme to takto, takto, takto. Neviem, či to bude stačiť, ale zatiaľ to musíme takto spraviť teda. Že oni tam nemôžu ani dýchať v tej triede. Čo sme sem dávali, jakú podlahu? Drevenú? Už to vôbec nepamätám, kámo. Myslím, že drevenú. Uvidíme. Rýchlo to robte, pretože potom chcem ešte kafetériu a všetko možné stavať. Takže pohnite si. Common roomku troška budeme musieť zväčšiť. Možno tam dáme aj viacej, ja neviem, stoličiek alebo niečoho. Pretože to absolútne nedostačujúce. School cleaning sa tam vyskúmava, to bude fantastické, keď budeme mať vlastných janitorov, tí tu budú behať jedna radosť. Keď tá miestnosť je teraz väčšia, neviem prečo má rozdielne tieto, floor. Čo idú teraz robiť? Niečo idú robiť. Aha. My tam dávajú nejakú novú podlahu a stojí to peniaze asi.
To sa mi nemal dovoliť. OK, naša common room je teda rozšírená. Peeing in the bushes. Sme dostali nejaký achievement asi. Počkaj, peeing znamená cikať. Niekto sa vycikal. Jaj, lebo nemáme... Nemáme toto. Nemáme žiadne záchody, takže niekto sa vycikal. Dobre. Nebudeme to riešiť, pretože... Neviem, čo je dôležitejšia ľudská potreba, či cikanie v tráve. No... Oho. Aj ona si... Neviem, čo je dôležitejšie, že či to je potreba jesť, alebo cikať. Ale keď sa môžu cikať vonku, tak asi... Ten dokonca kaká, okej. Okay. Myslím, že začínam... Čo s tým bullying incidentom? Tam to nemôžeme nejako riešiť? Okej, okay, poďme spraviť teda tú nutrition, poďme spraviť tú kafetériu. Tá bude 11x12, teda sme sa dohodli. Tá bude takáto veľká. No a kuchyňa bude teda 7x5 napríklad. Tá bude tu. Ešte tú kafetériu predĺžime takto. Myslím, že bude veľmi dobré. A teraz tam prosím ťa nerob veci, lebo ideme tam stavať. Poprosím, áno. A bude to celkom drahé, ale karpec... Samozrejme, tu dáme concrete wall. Ja teraz neviem, kde to končí, lebo je to zelené. Asi tuto to končí, by som povedal. OK. Nebojte sa, my potom vyrobíme niečo ako halu. Že bude to ako keby v hale. Že to nebude takým spôsobom riešené. Neviem, či tá kitchen musí byť uzatvorená, alebo nemusí byť uzatvorená. V každom prípade dáme sem nejaké dvere. Že môžeme tu mať double door. Že sa bude odtiaľto chodiť do tej jedálne. Neviem teraz. Som to možno spravil. Takto, že možno to budú aj nosiť jesť. A jedny dvere takto. Akože toto je výhoda v tom, že to nie je prízen architekt, že sa nemusíte starať o to, že vám niekto... Hodne veľká špina. Že vám niekto ujde. Tá mačka dúfam, že tam nerobí... No proste si pelech v tej špine. To je neskutočná hra. Kámo, to je hodne neskutočná hra. OK, my chceme nejaké floors. Podľa mňa tu by sa mohlo hodiť aj marble floor. Je to moc drahšie? Není to moc drahšie. Skôr sa to hodí do kúpeľne, ale budeme to mať akože čisté všetko pekne. Takto. Dáme to na marble floor a hotovo. Dúfam, že toto teraz nejde zrušiť. Pre istotu tam hodím. Počkaj, prečo nemám tú správnu stenu? Ja aj tu je. Dobre, tu tak nejakým spôsobom pracujeme, je to zábavná hra, milí diváci, stavame si kafetérku, stavame si všetko možné. Počkaj. Playing field nemáme. Nemáme. Musíme mať až dvoch. Počkaj, koľko berú plat? 200, to nie je tak veľa. Dostaneme za to 14 tisíc, ale tu bude asi ešte výbava veľa stáť, kámo. Tu je to nejaké postúpané už. Objekty. Čiže čo tu potrebujeme? Cafeteria table. Asi dvakrát by som povedal. Môžeme ich dať takto. Food counter. Odtiaľ sa berie jedlo. Plate counter. Tam sa odkladá jedlo. Už zjedené asi. Cafeteria bench to máme, či? To asi nemáme. To neviem, čo znamená, že jak to funguje. Nie, kámošek, to ono musí byť asi takto spravené. Rozumiem. Jak to dismantlem. Že lebo ja som myslel, že ten stôl aj, že proste si majú kde sadnúť, ale zdá sa, že nemajú. Je to sem dismantlem. Čo robím? Escape nima! Čo robím? Nie to chcem dismantlem. On sa to nedá dismantlenúť? OK, to sa mi nepáči. Predáme to. Keď to nemôžeme dismantlnúť, tak to predáme. Ak nemôžeš zvíťaziť, tak sa k ním pridaj. Dobre, milí diváci, dúfam, že sa vám ďalší diel z tejto vynikajúcej hry páčil. Už máme celkom dobrý základ. Máme menej peňazí, ale...
prichádzajú vyhodiť smeti, až na to, že jedna naša celá škola sú smeti. Milí diváci, ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.